Takže čaute ľudia, dneska hráme novú sériu, ale robíme novú sériu z random number generátor a vygenerujeme si číslo od 1 do 199 a vybereme si hru na Google Play. Takže máme už nastavené a dáme generovať. Je to číslo 182 a my sa vidíme na Google Play. Takže už som našiel tú hru a volá sa Mob Control. Tak ja to stiahnem a uvidíme sa v nej. Takže my už sme v hre, je to síce na takejto výške, ale čo máme robiť? Takže musíme vysielať takýchto pandrlákov a je to super. A môže to byť aj multiplayer, som teraz zistil. A dúfam, že to bude zábavná hra. Dúfam, že vás bude baviť. A tak no. Takže tak. Táto séria bude mať viac časti, ale nebude taká dlhá, možno tak 6 minút, 5. Takže tak, no. Potom povedzte, aké série mám ešte robiť. A to je tak všetko. Asi čo také by som chcel od vás vedieť, ale takže tak, no. Takže tak. Tak, zase vypustíme týchto pandrlákov. Si to rozbijú, neviem, čo to je. Nejaký glob gabgala asi. Glob gabgala, počúvaj. Neviem, budem hovoriť glob gabgala. Z toho tých kokos, my máme strašne veľa. Takže už to bude. A už budeme mať, ale my im zničíme baseu. Tak toto je vážne zákerný plán. Na konci týchto videí budem hodnotiť hru, či by teraz to dala, alebo nie. Zatiaľ to hra je celkom zábavná. A dokončili sme prvý level. Taká zábava. Takže ideme pokračovať. Dámy a páni a slečny a neviem čo všetko. No, tieto diely budú mať vždycky takých 5 minútok a budeme hodnotiť, ako tá hra je a či by sa vyspela. No, ideme hrať proti niekomu. To je zaujímavé. Ale proti komu pôjdeme? A to bude taký... To je Čech? No. Ojoj. O! Což prehral? Nie. Dobre. Ale ničia ich. OK. A máme glob gabgala. Ojoj. Áno, dali sme ich. Ešte nedali, ale dali. OK, a dáme tu glob gabgalu a to sme dali dobre. Toto musíte uznať, dámy a páni a švedi. Toto sme dali, to čo je? Aj. To je zlé toto. Rýchlo. Sme ich dali. Rozbíme to. Dali sme ich.
Zabili sme ju, bohov. A postavíme tento baráčik. Otvoríme si kartičku. A vylepšili sme všetkých okrem Glob Gabgala. A ešte jednu. A vylepšili sme všetkých. No. My si pozrieme, čo je tu nejaká nová season, ale ja by som sa chcel s vami rozlúčiť. A uvidíme sa u ďalšieho videa alebo u ďalšej časti random hry z Play Google Play. Majte sa, užívajte. Čau.